Ľudoví remeselníci vo svojich výrobkoch vždy spájali do nerozlučnej jednoty úžitkovú funkciu a pekný tvar. V tomto filme si všimneme remeslá, ktoré vytvárali krásu z dreva, kovu a rohoviny. Drevo bolo každému dostupné a ľahko opracovateľné. Preto sa stalo v ľudových remeslách najčastejším materiálom. Jeho poddajná a pekná štruktúra hodila sa na plošnú výzdobu i na sochársku tvorbu. Spôsob skrášľovania dreva bol dvojaký, mechanický a chemický. Vyrezávané rukovete čerpákov sú vari najväčšou skupinou umeleckých výrobkov z dreva. Nebývajú dielom špeciálnych majstrov, tieto výrobky si Bačovia a Valasi vedeli zhotoviť sami. Čerpáky majú v jednotlivých krajoch Slovenska svoje ustálené formy. Rukovete s architektonickou výzdobou sú z okolia Detvy a Hornej Nitry. Štylizácie hláv koňa a hada sú z Liptova. Figurálna výzdoba je obľúbená v okolí Poník. K bačovskému riadu patrí aj výroba oštiepkových foriem. Lipa, rakita, jelša poskytujú vhodné drevo s rovným vláknom štiepateľnosti, ktoré je rezbársky ľahko opracovateľné. Pracovné nástroje ľudových majstrov sú veľmi jednoduché, z pravidla zhotovené po domácky. Jednoduchosť nástrojov a s nimi aj pracovných postupov predurčuje v ľudovom umení register umeleckého výrazu. A práve v tomto bezprostrednom, úprimnom výraze je svojrázna osobitosť a sila ľudového umenia. Oštiepková forma je dovnútra obráteným reliefom, aby na hotovom výrobku ornament vystupoval na povrch. Výrobky, ktoré vychádzali z objatia týchto foriem, si nerobili nároky na uchovanie a trvácnosť svojich tvarov. Forma iba skrášľovala predmety a spríjemňovala chvíle ich používania. Dala pekný tvar oštiepku
alebo prepožičala rozprávkovú krásu medovníkovému darčeku, ktorý spolu vytváral svet detských radostí na tradičných trhoch a jarmokoch. Formy medovníkových husárov, bábik, srdiečok sú iba v múzeách. Ich výroba už zanikla. Sú to tiež negatívne reliefy s hladkými, ostrými hranami, aby pečivo, ktoré sa do nich vtláčalo, malo jasnú kresbu a ľahko sa odpojilo od dreveného podkladu formy. Chemickým spôsobom sa drevo skrášľuje predovšetkým pri výzdobe fujár a píšťal. Najprv sa plitkým rezom utvorí kresba ornamentu. Takto vyznačené plochy natierajú sa kyselinou dusičnou, ktorá vyleptá na drevo červeno-hnedý ornament. Farebný odtieň závisí od druhu dreva a od koncentrácie kyseliny. Užitkový predmet z dreva možno skrášliť aj kovom. V takomto prípade sa základný tvar predmetu vyrába mechanicky, lebo ornamentálna výzdoba bude z kovu. Toto zariadenie robí pravidelný meander na úzkom mosadznom prúžku. Pretože kov sa tu vbíja do dreva, hovorí sa tejto technike vybíjanie. Pôsobivá výzdoba dreva vybíjaného kovom sa využíva najviac na poriskách valašiek. Thank you.
Ornament z mosazných klincov a plieškov, ktoré vyčnievajú nad povrch dreveného podkladu, je modrotlačová forma. Spôsob výroby modrotlačových foriem je príbuzný predchádzajúcej technike vybíjania. Toto zanikajúce remeslo nebolo však iba vedľajšou činnosťou. Vykonávali ho špeciálni majstri, ktorí si formy vymýšľali a obľúbené vzory napodobňovali alebo kopírovali. Podľa predkresleného vzoru navonok síce jednoduchým, ale veľmi precízným a pracným postupom vzniká forma. V milimetrových odstupoch presne do rovnakej výšky klinček za klinčekom. Na túto formu ich bolo treba 6520. Modrotlačová forma je iba prostriedkom ku konečnému výsledku. Hroty kovového ornamentu prenášajú na plátno chemickú zlúčeninu, farbiarsky nazvanú PAP, ktorá zabráni sfarbeniu indigom. To, čo je teraz na bielom plátne farebným otlačkom, bude na modrotlači bielým ornamentom. Modrotlačových foriem býva v dielňach farbiarov na stovky, alebo aj niekoľko tisíc. Jednotlivé vzory majú svoje názvy a užívateľky modrotlače si ich vyberajú podľa funkcie textilu. Jedny vzory sú pre mladé ženy, iné pre staršie, jedny sa nosia v radosti, druhé v smútku. A nad tým všetkým ešte prevládajú krajové zvyklosti v obľube jednotlivých motívov. Kovový ornament modrotlačovej formy vyčnieva nad povrchom dreveného podkladu. Pre výzdobu rozstaveným kovom sa pripravuje podklad vyrezávaním do dreva. Ľudové kovolejárstvo využíva kovy s nízkym stupňom tavenia, prakticky iba cín a olovo. Okraje praslíc, poriská pastierských bičov i pracovných nástrojov sú ozdobené týmito ornamentami. Ozdoba predmetu nie je však jediným cieľom. Kov spevňuje okraje, ktoré sa v pracovnom užívaní namáhajú. Zdobí pracovný nástroj a súčasne chráni
pred rozštiepením a zlomením slabšiu hmotu dreva. Pretože mosadzný plech odoláva korózii a má pekný farebný odtieň, stal sa obľúbeným v ľudovej umeleckej výrobe. Najčastejšie je materiálom pri výrobe praciek. Oblúk, ktorý vzniká kovaním v drevenej forme, dáva pekný tvar a súčasne spevňuje pracku. Tvary praciek a ornamenty urobené vŕtaním, rezaním, rytím do plechu majú na Slovensku svoje krajové zvláštnosti a nesú rukopisy jednotlivých remeselníkov. Ušľachtilým živočíšnym materiálom tradičnej umeleckej výroby je rohovina. Sledujme proces spracovania rohoviny od samých začiatkov k konečnému výrobku u jedného z posledných majstrov hrebenárskeho remesla Mateja Cabana na snímke z letopisného archívu spred 15 rokov. Technológia práce s rohovinou má dve fázy. Prvou je príprava materiálu, druhou vlastné spracovanie. Najprv sa rohovina zmekčí slabým žiarom ohňa a postupne vyrovnáva tak, aby sa nepoškodila jej prirodzená štruktúra. Vyrovnané kusy rohoviny musia sa zovreté nechať vychladnúť, aby sa nekrútili. Osekávaním opáleného povrchu sa vyrovnáva hrúbka stien a súčasne sa odstraňuje vonkajšia časť, tzv. Chrbát, ktorý je akousi kôrou rohoviny. Až pod ním sú čierno-biele tóny, ktoré ďalším brúsením a leštením ešte viac vyniknú. Keď rohovina vydá svoj pôvab, možno pristúpiť k druhej fáze spracovania, k jej premene na tvary úžitkových a dekoratívnych predmetov.
Hotový výrobok sa opäť brúsi a leští, aby sa príjemne dotýkal vlasov i pokožky a mal lesk svojho materiálu. Okrem týchto predmetov sa rohovina užívajú na výrobu hudobných nástrojov. Sú to predovšetkým poľovnícke a hlásnické trúby, vábničky zvere a iné nástroje. Na tieto účely sa materiál brúsi, aby hrúbka stien zodpovedala rezonančným požiadavkám hudobného nástroja. Pretože ľudová výroba vie zúžitkovať každý kúsok materiálu. Z koncov rohov sa robia drobné plastiky v tvare rukoveti alebo samostatné dekoratívne predmety. Výzdoba rohoviny býva dvojaká. Mechanická vyrývaním a chemická leptaním. Tradičný sortiment výrobkov z rohoviny býval pestrý. Hrebene, spony, gombíky, rôzne nádoby, prachovnice na pušný prach, oselník, hlásnické a poľovnícke trúby a rad ďalších predmetov, ktoré so zánikom tohto remesla stávajú sa muzeálnymi exponátmi. Mnohé z nich by vedeli nájsť miesto aj v živote súčasného človeka. Ľudové umelecké výrobky svedčia o tvorivom talente prostých ľudí, ktorí vedeli využívať rôznorodý materiál a jednoduchými prostriedkami odkrývať jeho pôvab. V tvorivých rukách sa menil na tvary predmetov, v ktorých sa spájali do jednoty úžitkovosť a krása.